Pochválený buď Ježiš Kristus. Nie tak dávno, čo nás tu v kostole svätého Ladislava, kráľa, poctili návštevou dvaja diakoni. Máme ich ešte v pamäti. Dnes naším hosťom je vyštudovaný lekár, profesor v odbore sociálna práca. V roku 1991 urobil z úsmevu ako dar občianske združenie a 30 rokov sa venuje deťom z detských domovov. Od mája roku 2022 je detský komisár, verejný ochranca ich práv. Dovoľte mi, aby som na tejto pôde srdečne privítala profesora, lekára Jozefa Miklošku. Dlhodobo a neúnavne pôsobí v oblasti ochrany práv detí, ich podpory a vytváranie bezpečného a spravodlivého prostredia pre všetky deti na Slovensku. Bude hovoriť na tému úlohy komisára pre deti našej spoločnosti. Ešte raz ho srdečne vítam. Nech sa u nás dobre cíti a odovzdávam mu slovo. Nech sa páči. Veľmi pekne ďakujem, pochválený Ježiš Kristus. Veľmi pekne ďakujem za pozvanie, vážený ctený pán farár, ctený prítomný. Dovoľte mi ešte dopredstaviť sa, ja som dedo, hlavne detko, ja už mám 3 vnúčata tu na Orave v Malatinej, takže mne toto je tu veľmi blízke, veľmi sa teším, Orava je zdravý kraj, zdravé korene, zdraví ľudia, takže toho sa veľmi teším, veľmi rád som, že som tu medzi vami. Ja keby som sa náhodou rozbil, niekedy dosť rýchlo rozprávam, tak nejak zatleskajte, alebo nejak mi dajte najavo, že už idem moc rýchlo, lebo mi sa raz stalo, že som pozeral niečo, čo som nahral predtým v televízii a som sám sebe nerozumel, takže vtedy som pochopil, že musím spomaliť trošku. A moja stará mama, ktorá sa dožila 101 rokov, mi vždy hovorila, že dobre, že tak rýchlo rozpráva, že povieš nejakú hlúposť a nikto ti nerozumie, takže to je... Čo chcem povedať, ja som lekár, detský lekár, dlhú dobu som, ako bolo spomenuté, robil deckami z domovou. A rovno odtiaľ to ideme, ale začíname takú veľkú, peknú akciu deckami z domovou, ktoré budeme hovoriť o odpustení. To je taká silná téma, budú 5 dní, možno poznáte seminár Otcové srdce. My sme ho prerobili pre tínedžerov, takže ja rovno odtiaľ to idem medzi 80 mladých z detských domov, ktorí majú túžbu odpustiť veľmi niekedy škaredé a zlé veci. A je to neuveriteľné, čo oni tam dokážu, tomu ešte možno pár slov poviem, ale možno, čo chcem povedať, taký pohľad, čo my sa snažíme a na tú problematiku detí. Ja sa ospravedlňujem, deti sú tu, ale trošku viac budem hovoriť dospelým, lebo ide o to, že niekto to krásne povedal, že my často vyučujeme deti a dospelí počúvajú, ale musí byť naopak. My dospelí, taká základná myšlienka je, aby keď chceme pomôcť dieťaťu, najlepšia pomoc dieťaťu je pomoc jeho rodine, jeho rodičom, jeho dospelým. A toto je dneska kľúčová doba. To od začiatku vás chcem strašne pozbudiť. Vy ste dneska rozhodujúci prvok. Tento svet je po východňarsky povedané trošku šalený a tlačia do našich detí často nezmysly. A vy ste tu rozhodujúci, lebo základ je to, že v dnešnom svete môžu fungovať len deti, ktoré dôverujú dospelým. To je naozaj základná vec, ktorá dneska vychádza z všetkých výskumov. Deti, ktoré nedôverujú dospelým a nemajú nikoho, komu by verili, sú mimoriadne ohrozené. A preto ja samozrejme to už dopredu je poďakovanie za to, čo robíte, že ste so svojimi deťmi, lebo dneska je to rozhodujúce. Dieťa, ak má dospelého, ktorému verí, ktorému vytvorí taký mikrosvet bezpečia okolo neho, bude fungovať a rozvinie sa, bude krásne. Keď dieťa nemá takého dospelého, ktorému veríme, uteká sa online, na internet, uteká sa kamarátom z mokrej štvrte a najhoršie dneska ten online svet, to je žumpa, ako prepáčte, to použijem také škarečie slovo. Lebo naozaj to je pravda. Čiže dnes v Slovensku máme skoro 1 000 000 detí, ktoré sa my snažíme chrániť ich práva. Minulý rok bolo 100 rokov ochrany detských práv. 100 rokov, keď sa prvá deklarácia detských práv prijala, ktorá hovorí o tom, že ľudstvo, všetci sme povinni dať dieťaťu to najlepšie, čo má, ale niekedy sa nezhodujeme v tom, čo je to najlepšie a hovorím, táto dnešná šalená doba to prekrúca. Tvrdí, že dieťa potrebuje niečo iné, že ti sa môžu... Veď budeme o tom ešte trošku hovoriť. Čo je dôležité, že dneska naozaj je dôležité to spojenectvo. Spojenectvo normálnych ľudí. Lebo ja veľmi často, aj k záveru sa k tomu vrátim, hovorím, že dneska je doba zdravého sedliackého rozumu. Tu na Orave to nemusím hovoriť. Naši dedovia, môj pradedov bol zo Zubrohlavy, takže viem tiež, čo je to sedliacky rozum. A naozaj dneska sa to ukazuje ako kľúčové. Lebo
Dneska máte vedecké teórie na všetko, štúdie na všetko. Minule ma niekto presvedčal, že vznikla štúdia, ktorá povedala, že homorodičia sú oveľa lepšie ako my, obyčajný muž a žena. Čiže naozaj tie štúdie sú dneska na všetko a vymyslia všelijaké nezmysly. Preto je dôležité povedať dneska sa hlavne, samozrejme aj vedecké fakty, ale overené a hlavne sedliacky rozum. To je taký symbolický obrázok, niektoré také sú obrázky pre deti, že niečo sa komplikuje v tom životne svete detí. Naozaj, že to je také, čím ďalej tie decká majú horšiu situáciu. Dneska je toľko vojen vo svete, ak nebolo druhej svetovej vojny. 475 miliónov detí je v krajoch, kde sa bojuje, kde naozaj, ja som často na Ukrajine, to vidie utrpenie tých detí, to je tragédia naozaj. Každé 5. dieťa v časoch, keď vyhadzujeme 1 000 000 potravín, každé 5. dieťa do 5 rokov zomiera kvôli podvýživa vo svete. Čo sú také, ono to je krásne, Rufus povedal, kde ľudia láske ubližia, tam prvé trpia deti. Básnik Rufus je génius detskej duše, naozaj, my teraz ideme vydať, jeho knižku sa to bude volať, že aby deti otcov mali, aby mali mami, bo to je návod, to je jediný návod, nič iné nevymyslíme. Keď deti budú mať otcov, mami, rodiny, budeme fungovať. Keď nebudú, keď sa to rozpadne, vidíme, čo sa deje na západe, ako tam je naozaj problém. To sa k tomu ešte vrátime. Dneska je hovorím doba, ktorá deti sa ani niekedy nechcú usmievať. My dospelí chceme, aby sa usmievali, deťom nie je moc do smiechu a situácia detí sa zhoršuje. Naozaj. To, čo najviac tento rozpad vzťahov prináša, to je tá pandémia duševného zdravia. Dneska je doba úzkosti, strachu a depresie. No, to je zaujímavé. Nedávno som mal možnosť súkromne navštíviť projekty Vysokej školy svätej Alžbety v Afrike. Čo bolo podstatné, som tam stretol deti, ktoré žijú oveľa ťažších podmienkach ako tu u nás. A pýtal som deti, máte niekedy depresie? Oni začali smiať, že čo je to depresia? Viete, to je to, že my sme dneska, krásne to povedal Leo Viktor Frankl, zakladateľ logoterapie, že úzkosť je choroba západného sveta. Rozvoj krajiny nemajú deti úzkosti. Oni sú naučené bojovať, majú blízkych a prekonávajú oveľa ťažšie prekážky. Tá situácia je naozaj zlá. Ono je zaujímavé, že v tom duševných ochoreniach dneska nestúpajú, to ako lekár hovorím, tie klasické schizofrénie, demencie, také tie ťažké psychiatrické ochorenia. Dneska stúpa, sa to volá, že reaktívne stavy. Reaktívne stavy, to znamená, že ja reagujem na to, čo je vo mne okolo a bohužiaľ najviac sú to rozpad vzťahov. Rozpad vzťahov priniesol najhoršiu pandémiu, to je pandémia duševných ochorení. V zahraničí každé 4. dieťa už má duševný problém vážny, u nás je to každé 5. Ukazuje sa, že okolo 80% slovenských detí funguje normálne, každé 5. už má problém. A to je niečo, čo je veľmi nebezpečné. Zajímavé, že v dobe, keď je naozaj kontaktov mladí, mnohí sú už na tých sociálnych sieťach, o tom ešte viac poviem potom za chvíľočku. Si počuli, včera prezident vyhlásil, že chceme obmedziť vek na sociálne siete. My sa k tomu okamžite prihlásili, lebo to je výborná vec. Ako naozaj ten mobilný svet je krásny, lákavý. Akýkoľvek rodič, ktorý keď je dieťa na internete a si myslí, že v bezpečí je na obrovskom omyle. K tomu sa ešte vrátim niektorým číslam, ktoré ani pre deťmi nechcem hovoriť. Sú to naozaj veľmi škaredé veci, čo sa dejú na internete. Ale zaujímavé, že v tomto čase, keď dieťa môže komunikovať so všetkými, opäť možno to tu necítite tak na Orave, lebo ste naozaj tu na zdravé korenia mnohé veci, ktoré obchádzajú naozaj mnohé časti Slovenska, kde ľudia komunitne, kde ctia rodinu, obchádzajú všelijaké tieto nezmysly. Hej. Čo chcem povedať, osamelosť je hlavný spúšťač. Dneska hlavní mladí tvrdia, že my sa cítime osamelí. V časoch, keď žijú medzi ľuďmi, komunikujú od Kuala Lumpur až po New York, všade majú kamarátov, napriek tomu sa cítia osamelí. A 61% detí tvrdí, že hlavný spúšťač ich problémov je osamelosť. Hej. Ono to vypne, toto je krásny obraz, čo tam vidíte. Muži neveria sami sebe. Z osamelosti beriem k tomu, že neverím sám sebe a z neveria sám sebe, ona sa to, keď to tak odborne poviem, sa rozbijajú naše emočné veci. My máme mozgové, tie také racionálne veci, máme emočné, tie racionálne celkom dobre fungujú, že deti sa dobre učia, ale emočne sa rozbijajú naše deti. Preto ten obraz vidíte toho mládenca, čo má celkom pekné svaly, chlapci určite povedia, že celkom silák je to. Keby som ja mal také svaly, by som bol nadšený zo seba, ale čo on vidí? V tom zrkadle vidí vychrnuté, lebo neverí tomu, že to tak je. To je sa dievčatá, hej. Milé, zlaté, pekné, bol taký celosvetový výskum, koľko žien si o sebe myslí, že sú príťažlivé a krásne. Sú príťažlivé a krásne, vieme to my muži. 5% je pravda, 5% žien vo svete si myslí, že sú príťažlivé a pekné. Hej. Čo je absurdné, ale to nie je otázka fyziognómie, to je otázka ich vnútorného prežívania. Hej. Ono to ešte prenáša. Deti, ktoré, Bowlby povedal, to bol zakladateľ vzťahovej teórie, už v 1969 som sa narodil, že nebudeme mať duševne zdravú generáciu a nebudú mať pevné vzťahy. Mama, otec, súrodenci,
prenatálne obdobie a tak ďalej. On totiž to hovorí, že keď deti sú nenaplnené vzťahov, sa nevedia koncentrovane učiť. To dneska vidíme čím ďalej viacej. Nesústrenosť detí, samozrejme do toho ide TikToky a tak ďalej, dieťa pozerá 3 sekundy na obrázok a ďalší a nevie, čo pozerá, len scrolluje. Jedna minulá psychiatrička dala 5-ročnému dieťaťu leporelo. Viete, čo je leporelo, že tak obrázkovo. Ono začalo scrollovať to leporelo, že začalo to prehadzovať. A ešte lepšie mi hovorila jedna doktorka, že sanitka musela zobrať 4-ročné dieťa, lebo zobrali mu tablet a vyťahlo nôž na rodičov, 4-ročné dieťa, viete, to je. A samozrejme, to, čo je najhoršie, tieto veci prenášame. Zdravé veci sa prenášajú a bohužiaľ sa to prenášajú tie veci patologické. A tu budeme ešte k tomu hovoriť rozhodujúca sila odpustenia, čo práve nám domováci, detská z domova hovoria, keď mi toto mi povedala jedna riaditeľka, čo 40 rokov robí riaditeľku v detskom domove, že ona vidí jednu vec. Deti, ktoré nájdu silu odpustiť, žijú nový život. Tí, čo neodpustia, začnú počase opakovať chyby svojich rodičov. To je až neuveriteľné, to až matematicky presne funguje. O tom nám budú svedčiť zajtra tá detská z domov, čo je neuveriteľné, to ešte sa k tomu vrátim. Neuveriteľné veci, čo oni boli schopní odpustiť, až veľmi škaredé veci v rodinách. Viete si predstaviť, aké až ubliženie najhoršie, čo môžu rodičov robiť, odpúšťajú svojim rodičom. A je to neuveriteľná zmena v živote. Smutné je to, že dneska naozaj každých 8 sekúnd je pokus a každých 30 sekúnd vo svete je reálna samovražda. Tínedžeri nám sa dostajú do veľmi zlých stavov. Tínedžeri hlavne. Dneska bohužiaľ sa ukazuje, strašne fandím všetkým dievčatám, aby sa toto nedostali, ale dievčatá sú na tom dvojnásobne horšie. Ničí internet. To, že ako to funguje až na mozog, toto vidíte, 2 mozgy 3-ročných detí. Jediný problém toho druhého bol, že bol veľmi, veľmi zanedbaný. Nikto sa mu nevenoval, úplne zanedbaný. Strava tam bola relatívne normálna, až takto ďaleko to je. Až takto ďaleko to vidno. Hej. Profesor Fedor Freiberg hovorí, že ako sa svet chová k dieťaťu, tak sa raz dieťa bude chovať ku svetu. To je to, čo sa snažím dneska ukázať. Tí mladí, čo dneska blbnú, nie sú zlí. Oni nás splácajú, čo sme mi dali. Hej. To sú veci, ktoré sme sa spýtali mladých, čo najviac túžite na sebe zmeniť, aby som sa nebal robiť chyby. Hej, tak tu my dospeli. My sme robili taký veľký výskum, ešte o ňom poviem pár viet. A tí mladí to povedali, že aby som sa nebal robiť chyby. Viete, kde sme to my dospeli, zaviedli mladých, do akého perfekcionizmu, že sa boja robiť chyby, ktoré sú základom učenia. Že keď sa nerobím chyby, sa nenaučím. Ne? Samozrejme, veľké výskumy hovoria, že rodinné prostredie je rozhodujúce pre duševný zdravie. Vytvoríme zdravú rodinu, opäť zdôrazňujem, že toto je naozaj krásne tu na Orave, že napriek všetkým problémom stále ešte máte krásne rodinky, napriek všetkým problémom, ktoré sú a viem, že sú tu. Hej, tak toto je základ, hej, to je niečo fantastické, čo dieťaťu dneska nemôžeme dať lepšiu vec. Dneska sa znovu vracia to všetko, znovu sa to vracia po tých šalenotách, ktoré bežia a naozaj dneska vidíte, vonku sú úplne rozbité. Zoberte si Švédsko. Švédsko bol náš, keď sme boli mladí, vzor socializmu, naozaj tam mali dobré veci, hej, fantastickú politiku, korupciu, nectili rodinu, samozrejme boli nerozumní, pustili si tam strašné množstvo cudzincov a sú na kolenách, sú reálne na kolenách. To je tie krajiny, Nemci, to isté, tie krajiny majú tak vážne reálne problémy, o ktorých sa moc nehovorí, tak problémovú mládež, ktorá je práve domotaná z tých vecí, čo sme im všelijaké nabulíkali, že to je naozaj. Toto, čo je zaujímavé, tu chcem zdôrazniť, že sme robili výskum, a rád to poviem aj tu, ale hovorím to na vernosti, aj v kostole to raz poviem, ale rád to poviem, čas som to hovoril pred prezidentom, až 72% slovenských detí, to boli siedmaci, tvrdí, že viera je pre ňo veľmi dôležitá. Nedajme vytlačiť túto vieru naozaj len z kostola, do kostola. Dajme naozaj otvorene o tom hovoríme, áno, viera je pre deti veľmi dôležitá, dáva im zmysel života, posúva ich a tak ďalej. Hovoria nám to práve, nám to znovu pripomenul detská z domovou, ktoré keď si nájdu včera, zajtra bude biskup Trstenský, biskup, ste 4 deti, 4 domovákov, 18-ročných, ktorí prišli sami k viere práve cez odpustenie. Zajtra bude krstiť tu práve na tej našej slávnosti tam. Prečo to celé je? Tu chcem zdôrazniť také 4 body, prečo sa nám to tak sype. Samozrejme, tých dôvodov viacej. COVID nás trošku prizabil všetkých, že to sme zažili. Ja som sledoval vaše omše, ja som rozmýšľal, že odkiaľ ten kostol poznám, potom som spomenul, že cez online sme často vaše online prenosy sledovali, ale dole rozpad rodiny. To je najhoršia vec, čo sa mohla stať naozaj dneska. Tieto rodiny, rozpad rodiny, sedliacky rozum, čo nám hovorí, keď nefunguje bunka v organizme, tak je rakovina. Keď nefunguje základná bunka spoločnosti, rodina, tak máme rakovinu spoločnosti. A to dneska vidíme, ako to naozaj vidíme. Hovorím, my sme na tom oveľa, oveľa lepšie, aj napriek všetkým problémom, napriek tomu, že rozvodovosť na Slovensku je, nie je okolo 50, ona takto, je rozvod asi 50% párov sa rozpadne, ale čo bola taká lepšia štatistika, že až 77% mladých žije s obidvoma rodičmi vlastnými. Čo sa ukazuje skôr, je veľmi veľa opakovaných rozvodov. A druhá vec je veľmi veľa takých, že sa rozvádzajú bezdetní, čo je, aspoň neobližujú svojim deťom. Ja nechcem hovoriť proti rozvodu, ale je to ťažká situácia naozaj, nechcem nikomu vstúpať do svedomia, lebo rozumiem, že niekedy sú naozaj veľmi ťažké situácie v rodinách.
ale aj objektívne, a toto je to číslo, že až 37% detí po rozvode dlhodobé vážne následky viac ako 5 rokov. Ako naozaj to ubližuje deťom. Ja rozumiem, že situácie sú komplikované, nechcem hovorím nikomu vstúpať do svedomia, ani to nejak zľahčovať túto tému rodiny, ale naozaj je pravda, že deti trpia. Čo je zaujímavé, že vstúpa nám neschopnosť rodičov sa postarať o svoje dieťa. Keď sa pýtali deti, čo im odobrali ísť do detských domovov, prečo? Či nevedeli, nechceli alebo nemohli, najväčšia časť nevedeli. Až 50%. Toto je naozaj dneska, čo som bol minulý trošku, teraz sa snažím pomáhať rómskym rodinám, rómskym deťom. U Rómov tradične vždy otec povedal, všetko bolo po poriadku. Dneska sa to vymklo spod kontroly. Sami Rómovia nám hovoria, my už nevieme povedať našim deťom, lebo nás absolútne nerešpektujú. Ono je paradox dneska, zaujímavá doba. Krásny citát som minule cítal. My sme výnimočná generácia, teda naša, lebo sme posledná generácia, čo poslúchala svojich rodičov a prvá generácia, čo poslúcha svoje deti. Tak to je šalenota. Naozaj sa dostali do stavu, keď rodičia sa boja svojich detí. Je to treba veľmi otvorene povedať, to je šalenota a stále viac a viac to je. Rodičia majú strach povedať niečo dieťaťu, strach sa povadiť so svojím puberťákom, strach mu povedať, že niečo nie je dobré a zobrali sme deťom hranice. Včera bola veľká diskusia, lebo veľmi ma teraz, oni to ešte na Slovensku chcú tiež zaviesť absolútny zákaz telesných trestov. Čo nikto nechce deti mlátiť a nikto nechce byť. Ja neverím, že to je cesta, ktorou by sme mali ísť. Ale čo chcem povedať je to, my nesmieme rodičom zobrať možnosť stanoviť hranice. To je veľmi otvorene, veľmi jasné. Dieťa potrebuje ľavá ruka, to je láska, prijatie a pravá ruka je jasné stanovenie hraníc. Toto je niečo, čo sme zabudli a dneska sa nám vymýka generácia kvôli tomu, že tí, že nikde nemali stanovené hranice, im to nepomohlo. Naopak ich to dostalo do neuróz, do ťažkých stavov. Krásne mi to raz povedal jeden chlapec z detského domova, ešte keď bol doma. Najviac, čo som nemá rád, povedal doslova, že som to nenávidel, keď som došiel o 3 ráno s prepáčením, mladý, prepáčte, opitý z diskotéky, nikto mi nevynadal. Nikto mi nepovedal, že som robil niečo zlé, vtedy som pochopil, že nikomu na mňa nezáleží. To je tiež taká dneska populárna veta, ja som najlepší kamarát svojho dieťaťa. To je obrovský omyl. My sme rodičia. My sme tí, ktorí majú byť pevné, v postoje vo všetkom, aj sa nebá dieťaťu povedať, že toto robí zlé. Ono to súvisí s mobilmi, to je trošku tiež, pretože tiež je doba, nechcem, že pritvrdí, to je zlé slovo, ale rodič musí byť dôslednejší, lebo nám deti sa naozaj, ich škodíme im týmto našim nejakou. Ja rozumiem tomu, že to je ťažká téma, hej, len to, čo hovorím, preto je napríklad, som povedal včera, že nemyslím si, že vyrieši niečo absolútny zákaz telesných trestov, skôr naopak paralizujeme rodičov, aby mohli dávať hranice svojim deťom. Lebo to je naozaj zásadná téma, aby deti dostávali lásku a hranice, aby rodičia vedeli, že sú rodičia. To je naozaj dneska veľmi, veľmi dôležité povedať, pretože dneska naozaj je doba, keď rodičia sa boja svojich detí. To je, len aby som sa nepohádal, aby sa nekol nejaký konflikt a to nie je správne naozaj. To je mobilom trošku to, že ono to súvisí, že deti nám unikajú do virtuálneho sveta. To je mimoriadne nebezpečný svet. Ja to teraz podrobne študujem, komunikujem s profesorom Stránskym, možno poznáte, to je taký známy neurolog z Prahy. Mi hovorí veci fakty, no fakty sú zlé. Proste. On nazval krásne, mobily sú digitálny heroín. Drahá závislosti na mobile je tá istá ako drahá závislosti, mozgová drahá neurologická ako na heroíne. 25% slovenských detí už má vážne také závislosti. Teraz vydali moji kamaráti z psychiatrii, my sme to podporili, také smernice, koľko minút, hodín by malo dieťa byť podľa veku, môže byť maximálne online. Do 3 rokov 0. A postupne menej. Čím menej, tým lepšie pre ňo. To bol krásny obrázok, bol nedávno Portugalsko, Španielsko, bol ten blackout, vypla elektrika. Asi 2 dní nebola elektrika. A hovorili mi Španieli, teda to tak aj referovali niekde, že fantasticky bolo vidieť, že plná ihriska, rodičia, deti, že sa spolu hrali, fantázia. Ako aj zapli elektriku, do 15 minút boli ihriska prázdne, všetky zalezli na mobilu. Naozaj, toto je niečo, ono to ešte Talianská asociácia pre pediatriu robila veľký výskum, a povedala, čím viac času online sú deti, tým majú väčšie depresie. To je paradox, pretože samozrejme sú tam smiešné videá, tam tiež sem tam chodím si pozrieť, sú to človek sa na tom zasmie, vtipné videá, všelijaké veci sú tam aj, samozrejme to ešte k tomu sa vrátim aj z vrátenosti. Ale napriek tomu, čím viac času online, tým väčšie depresie, tým nižšia sebahodnota, u dievčat to platí dvojnásobne. To naozaj absolútne hovorím. Včera sme plne podporili ten prezidentov nápad znížiť vek, teda zvýšiť vek zákazu sociálnych sietí. Naozaj to neprenáša. Aj keď sa to dneska presúva, to už neviem, ja som tomu tiež nerozumel, už generácia staršia. My sme to ešte zažili, my sme posledná generácia, čo zažila život bez mobilov. Títo mladí to už nezažili a my nevieme si predstaviť, ako oni rozdielne rozmýšľajú. Ako naozaj to úplne rozdielny smet.
Je to ako dneska, sa s tým psychológovia zaoberajú, je absolútne správne dať jasnú reguláciu deťom. To naozaj veľmi doporučujem. Dneska polícia hovorí, on mi také zaujímavé veci zase pre dospelých, urob si falošný profil 13-ročnej Aničky, povieš, že som Anička, dajte obrazov nejakého pekného dievčaťa a hľadám kamarátov. Že budete v šoku, kto sa vám prihlási. Ako tých humusov na internete brutálne veľa od agresívnych, šikany až po reálnych predátorov. Ako naozaj naše deti tam čiajú veľmi zlé veci na internete. Naozaj toto je to. Úplne na mieste sú rodičovské zámky, úplne na mieste sú, hovorím, ja skôr pozbudzujem, ja tiež mám deti, už teda našťastie už mám staršie, teraz len troch vnúkov mám, sa teším, že tu na Orave v Malatine vyrastajú, ale čo chcem povedať je naozaj, túto rodičia musí byť pevnejší, pretože tie deti, ak sú na online priestore, to hovorím otvorene pre deti, okamžite sú konzumentami obchodníkov. Nechcú tam pustiť rodičov, nechcú tam pustiť nikoho iného, len obchodníkov, ktorí tam super zarábajú, to obrovský, a je to vedomé robené, aby deti robili závislými. Všetci najväčší, čo boli tí zakladateľ Microsoftu, Bill Gates, Steve Jobs, nikdy nedali svoje deti mobily, nedali. Naozaj minimálne do 15 rokov. Čo to je, oni chodili na všelijaké waldorfské školy a tak, čiže naozaj vedia, čo robia. A je to vedomé, napríklad len tie lajky. Oni to vyslane, like je psychologicky vymyslený, aby vás to nejakým spôsobom nabádzalo. A Ferovi si už 3 dní nenapísal, ja, ktorý som nenapísal, určite sa trpí, rýchlo mu daj like, rýchlo a tak ďalej, tak ďalej. Vedome vás robí závislými. Tá závislosť je veľmi vysoká, sa to zhoršuje. Ak vaše dieťa není ochotné ísť na chvíľu fotbal, do noci na mobile, absolútne vidíte, že závislé. Je to vážny problém, naozaj to sú vážne. Je to závislosť skoro tak silná ako heroín. Naozaj je to veľmi... No to je napríklad obrázok mozgu, to mám požičané od profesora Stránského, ktorý mi to dovolil ukázať. To je český neurolog, ktorý je veľmi prísne proti tomu. Naozaj to by som hodinu vedel rozprávať jeho prednášky a hovorí veľmi vážne, dokonca tvrdí do 18 rokov, čo asi nie je celkom reálne, ale ono viete povedať, že vy využívate rozumne svoj mobil, sa dá, kým nie som závislý. Ale to je to isté, keby ste povedali narkomanovi, droguj rozumne. No môže on drogovať rozumne, no nemôže, lebo je závislý. Viete, to je také, že... Tieto modré, to sú patologické hráči, to není to, čo sa im rozvíja, to je to, čo im zaniká v mozgu. Tako, naozaj. Pýtali sme sa Stránsko, čo sa stane s detským mozgom, keď je veľa na mobile, on povedal čarovnú vetu, nič sa nestane. A to je ten celý problém. Viete, keď nemáte sval a necvičíte, tak stále vám čo? Ochabuje. Keď máte mozog, ktorý necvičíte, a začína ochabovať. Ja to poviem trošku tak expresívne, že my osprostievame. Stránsky povedal naozaj takú vetu, že keď chcete mať sprosté a závislé dieťa, dajte mu mobil. A to je dosť tvrdo, ale naozaj je to pravda. Naozaj to tak je, naozaj to sú veľmi zlé veci, ktoré sú to. Čiže k tým veciam, čo robiť, aby sme trošku mali byť aj optimistickejší, to som už spomínal, že ako sa svedkovať dieťaťu, tak sa raz bude ku nám mať deti okolo seba, naozaj tráviť s nimi čas. Som prekvapený, 84% slovenských puberťákov nám do výskumu napísalo, že chcú, aby s nimi dospelí trávili viac času. Dospelí máme pocit, že sa im vtierame, že sa nám detská s nami, to je omyl. Naozaj detská chcú byť s nami, oni chcú cítiť našu ochranu. Väčšina detí už začína chápať, že online priestor je falošný, že reálne vzťahy nenahradíme ničím. To, čo my môžeme, to, čo sme deckám spôsobili, my sme lebo dieťa vtedy prosperuje, keď má okolo seba bezpečie. Možno ste videli nejaké filmy, čo je napríklad Život je krásny, to je z koncentráku, kde otec vytvoril také prostredie mikrobezpečia pre dieťa, ktorý tam bol, to je taký krásny film celý, a že to dieťa prežilo koncentrák bez toho, aby mal nejakú újmu na zdraví. Čiže to je to, že, ale to naozaj vidno aj v tých detských domovoch, keď je malý mikrosvet dieťaťa bezpečia, dieťa môže čokoľvek prežiť a keď má v rodine, je zachránené úplne. Čiže toto je naozaj to najdôležitejšie, vytvoriť takýto mikrosvet, toto už aj pre detské obrázky, že ako žijeme v detstve, ale to detstvo je rozhodujúce. Ja som taký, cítim sa trošku odborník na to rané detstvo, to prenatálne obdobie, k tomu ešte poviem pár viet. Čo všetko dieťa prežíva prenatálne. Rozhodujúce sú naozaj tie prvé chvíle, ale stále ho musím sprevádzať. Keď máme čas, keď mi detsko verí, celý výskum nám ukázal, ak dieťa dôveruje dospelých, je chránené. Keď není doma otec, tak aspoň nejakomu inému, niekomu, komu na ňom záleží. Keď není doma mama, keď je rozbitá rodina a tak ďalej. Všelijaké situácie sú. Dobrá správa, že každé dieťa má šancu. Každé dieťa, a naozaj ten najtežší prípady z domov nám vyrastajú fantastickí ľudia, keď odpustia a zároveň, keď sa im venujeme, to je taký obrazok pre mladých, že tak ako žijeme v detstve, tak žijeme až dokedy, až do 100 rokov, to berte s rezervou. Ono to je tá obrázok, toto opäť trošku z tých obrázkov, čo ukazujeme deťom, že tak, Titanic bol tiež fantastický, sa strávil, ani Boh nás nedohodí, hej, tak to viete, mal napísaný ten názov, tam presne, kde narazil, tam bol napísané, že ani Boh nás nedohodí. Čo chcem povedať je, čo skončil, všetci všetky vedia, ako skončil Titanic. Zle skončil, prečo skončil, lebo čo? Toto je ľadovec. Ľadovec, on narazil do ľadovca, to mladí vedia, prečo narazil do ľadovca, lebo ho nevidel.
To, čo vidíme hore, to je to, čo vidíme z nás, to je 1/7 zhruba. Hej. To, čo je pod vodou, to je ten ľadovec, ktorý nevidíme. A to je to, čo je vo filme, teda v skutočnosti toto Titanic, kto narazil, v našom období je to, čo nevidíme, to rané detstvo. To, čo zažívame, je extrém dôležité naozaj. Obdobie, tu nás hovoríme, to rané detstvo, hej. Čo prežívame ešte v maternici niekde. Maternici dneska vieme zázračné veci z maternice naozaj. Dneska tá téma je čím ďalej rozvinutá, viacej. Bohužiaľ, nechce nikto hovoriť kvôli, sa boja, že niekto napadne potraty. Potrat je naozaj zlá vec, to jednoznačne hovorím všade. Znamená, to je naozaj zabitie dieťaťa, to je jednoznačné. Ale čo chcem povedať, nechcem o tom teraz hovoriť. Vieme, že dieťa v 3. týždni mu zbije srdce, v 28. dní už má prvé znaky neurovej činnosti, dieťa komunikuje, sníva sa mu podľa neurologických úvnov, vieme, tí príbehy sú neuveriteľné, čo tam detská zažívajú, naozaj toto celé, tí príbehy sú ako, než to bol známy príbeh Kristínka, sa narodilo dieťa vo Švédsku, ktoré nechcelo byť kojené vlastnou mamou. Všetci si mysleli, nejaký problém zdravotný, vyšetrili všetko normálne, dali kojiť nejaké cudzej žene, okamžite začalo dychtivo piť. Tak pochopili, že tam je nejaký problém a naozaj tá žena sa priznala, že ona extrémne nechcela to dieťa. Ona nechcela dieťa celé tehotenstvo, dieťa po porode odmietlo matku. 5 rokov trvalo, keď sa napravil celý tento stav. Množstvo, toto je tiež krásny príklad prenatálnej, tiež profesor Fedor Freiberg, ktorý bol taký známy gynekológ a psychiatr. Tu sa narodili dvojičky. Tá dievčina, čo má žltú guličku, tá sa narodila predčasne, nebolo to správne s ňou, zomierala. Tá žltá bola tiež predčasne narodená, tá oranžová, čo tam je tá červená, ale tej sa darilo. A tedy sestrička dostala geniálny nápad, však ja ich dám dokopy, budú v jednom spolu. A čo bolo podstatné je to, že toto nie je nahraté, to sa naozaj stalo. Jedno dievčatko spontánne objilo druhé dievčatko, v tej chvíli srdiečko, koža, svaly, všetko mu vyletelo hore a dieťa dodneska žije medzi nami. Teda tam vidíte, po 30 rokoch sú tie ženy. Že naozaj tá sila lásky, pripútania je oveľa väčšia, ako sme si mysleli. Naozaj. To je niečo tak bytostné pre nás, čo je. To je zaujímavý poznatok, že dieťa plače materinským jazykom. To robili taký výskum čínske, americké, nemecké, francúzske deti robili kmitočty tých ich rečí. A čo bolo zaujímavé, zistili, inak plače čínske, inak francúzske a tie kmitočty pripomínajú materinskú reč. Nevieme zatiaľ, neskúmali ešte z Oravy, ako plačú deti, ani východňarov, ale čo je podstatné, všetci počúvame mamu, počúvame, ten svet sa nám formuje. Dieťa, naozaj vieme, že chcené, nechcené dieťa. Podľa posledných poznatkov, toto nie je úplne dokázané, podľa teórie profesora Bregmana, to je jeden z Izraela, taký známy profesor, on tvrdí, že na emočnej úrovni, to je taká tá pocitová úroveň, dieťa vie komunikovať niekde už hlboko od počatia. On to tvrdí, to nie je úplne dokázané, ale ukazuje sa, že to asi je pravda, lebo ak by to bola pravda, tak najzaujímavejšie na tom celom je to, že dieťa vycíti, či je prijaté alebo neprijaté, milované alebo nemilované, ešte skôr ako žena vie, že je tehotná. To už sú naozaj zaujímavé veci potom celé. Čiže to naozaj deti. Toto je ten citát, čo som hovoril, že pre duševné zdravie je nevyhnutné, aby dieťa prežívalo vzťah s matkou, vzťah s otcom a tak ďalej, a aby malo istotu v tých vzťahoch. Toto je to. Čiže to naplnenie alebo nenaplne tie vzťahové veci, väzby, to je to rozhodujúce, čo dieťa dostáva. To znamená, keď čokoľvek, nedám dieťaťu nový mobil, nedám mu iné veci, ak mu dám lásku, prijatie a zdôrazujeme aj tieto hranice, tak sa dieťa dostane do bezpečia. Z bezpečia môže fungovať, normálne sa mu vyvinie mozog, toto vidíme na tomto prenatálnom dieťati. Pretože keď sme ohrození, ono to je zaujímavé, to, že ako my prežívame ohrozenie, lebo v prírode najhoršie prežívať ohrozenie, lebo môžete zomrieť. Preto príroda vyvinula mechanizmy u každého, ako sa bráni. Bránenie u niektorých zvierat, že zalezú do brlhu, to sú tzv. Hniezdenci. Keď je takéto ohrozenie, poďte, takáto sova, keď je, a toto myška má chudetko dosť výrazne ohrozená. Potom sú behalci, či to ujdu pred nebezpečenstvom. A Hazenstein, to bol taký nemecký etológ, on povedal, že my sme nosenci. My hľadáme bezpečie len v prítomnosti niekoho iného. Naša celá psychika je tak nastavená, že my sme nosenci. Preto je kresťanstvo také silné náboženstvo, lebo je to vzťah. My sme vzťah s Bohom, to je jediné náboženstvo, ktoré má vzťah. Takto sa nám formuje ten dom na piesku, na skale. V ranom detstve sa to celé formuje. Toto vidíte, že to rané detstvo, keď je silné, dieťa má dom na skale. Keď má rozhárané to detstvo, tak musíme mu niekto tú skalu doplniť a bude fungovať. My sme tí nosenci, ako som spomínal. Toto je ten prenatálny obraz ešte raz, že to je naozaj to, čo dieťa materinicu už vníma. To veľmi zdôrazňujem, že naozaj to je niečo dôležité. Tam sa formuje naše prvé strachy a tak ďalej, tak ďalej. To znamená, to je to, čo je život bez dieťaťa najväčší. To naozaj to deti bez ťahu, čo žijú, tak majú naozaj obrovský stres to chcelo. Toto som už ukazoval, že tie emócie sú mimo kontroly, spôjrite, tak tie emócie nás tak valcujú. Čiže v podstate tiež len také zaujímavé, aj pre deti, pre dospelých, dostala jedna vedkyňa úlohu, že má sa starať s dieťaťom, či si vôbec dieťa všimne, že prestane s ním komunikovať.
Tak ona zavrela oči, teda takto zamrzla, ako keby mala zamrznutú tvár a pozorovali dieťa. Dieťa najprv gestikulovalo, potom začalo robiť grimasy. A pozrite sa, čo začalo robiť po minúte 40. Hej. Minútu 40 trvalo, dieťa plakalo od bolesti. Čo tým chcem ilustrovať? Že deti nesmierne vnímajú, čo je okolo nich naozaj. Vnímajú, vyciťujú, pociťujú. A keď naozaj sú milované, sú šťastné, keď sú nemilované, čakajú, že im to niekto nedoplní, lebo keď im to nedoplní, tak má naozaj potom problém. To som už hovoril. Toto rozhodnutie odpustí naozaj. To rozhodnutie odpustiť sa ukazuje ako rozhodujúce, že naozaj to ide strašne ďaleko. Úplne mení mozog. To nadlho by sa dalo rozprávať o tom, odborne povedané, mení synaptické štruktúry. Keď znamená, naozaj to vidíme na to, že detská nám svedčia o tom, že naozaj čo, príklad máme nekonečne krásny, bola medzi nami dievčina, ktorá otec jej v 6 rokoch ubližil, najviac si viete predstaviť, ako otec vie ubližiť dcére, ste strašne ubližil, viete si predstaviť, čo urobil. Ona bola tak namalovaná, 17 rokov, že my sme ju nevideli, také vrstu wake-up, lebo tak hrozne za seba hanbila. Prvý raz odpustila otcovi, druhý raz, ona to bolo strašne ťažké. Pri jednom z posledných odpustení došla dole na ten seminár a hovorí, ja som sa zabudla namalovať. Úplne, zrazu to nepotrebovala maskovať, proste to bola nové dievča, nová žena. Hej. Tiež krásny prípad, mali sme tam dievčinu, ktorá spravila aj chlapec, proste tiež mala tie genderové problémy, ktoré tvrdí, ja som chlapec, som ja dievča, takéto, prepáčte, vedecké nezmysly. Ja na rovinu ako lekár hovorím, celá gender teória je vedecký nezmysel, to nemá žiadnu logiku. To, že ja si vyberem. Teraz sme hovorili ombudsman z Fínska, čím ďalej tí viac detí sa tam hlásia ako psi, mačka, veveričky. Minulé jedno dieťa porodilo druhé a museli povedať, že to je v poriadku, lebo on je havinko a tam je dosť misky. A proste to sú veci, ktoré u nás by sme to trošku ináč riešili, ale to sú realita dnešných škôl v zahraničí. No a táto dievčina došla, lebo jej otec hrozne ubližil tiež. Tak sa ona cíti ako chlapec, bola bitkárka, fotbalistka, keď ma kopla pri futbale, tak som letel 2 metre. Prišiel deň odpustenia. Ona naozaj odpustila otcovi. A teraz nastal deň, my to prijímame za Božie deti, to je taká krásna slávnosť v kostole. A ona, viete, ak sa ženy rozhodujú, dám si šaty, nedám si šaty, dám si šaty, nedám si šaty. Čakali sme asi pol hodinu, celá slávnosť meškala. Ona si dala šaty, nevideli ste šťastnejšiu ženu. Ona naozaj všade o tom rozpráva, jak sa prijala ako žena a tak ďalej. Tu sú také tie obrázky, ktoré už idem trošku k záveru, ale aspoň jeden bezpečný vzťah, ktorý dieťa musí prežiť, aspoň jeden muž, žena, lebo dneska vieme, a to je dôležité povedať, inak sa dieťa priputáva k otcovi, inak máme. A tá dualita je pre ňa rozhodujúca naozaj. Tu dneska to mama dáva teplo, otec svetlo. Mama dáva dieťu bezpečne dovnútra, otec bezpečne púšťa do sveta. To sú naozaj rozhodujúce veci a tá kríza otcovstva je veľmi dneska silná naozaj. To je dneska rozhodujúci. Ja vám odvodí väčšinu psychických ochorení od krízy otca. Naozaj, až po poruchy z identity. Naozaj. Ja mám veľa, ako to naozaj chcem povedať, že ja mám veľa aj blízkych ľudí, ktorí majú inú orientáciu. Naozaj. Sú to ľudia, ktorými ja komunikujem, chápem situáciu, ktorú sami nemôžu. Samozrejme nikdy nepoviem, že to je správne, keď žijú spolu, alebo keď ešte nebodaj chcú mať dieťa, to je nezmysel, ako naozaj. To je niečo, čo tvrdo bránime na Slovensku. Sme z posledných krajín v Európe, ktorá to ešte nemá, tie registrované partnerstva a možnosť adoptovať si deti, to naozaj. Ale chceme to ubrániť, lebo nie je to preto, že by sme tých ľudí nemali radi, ale pretože to deťom škodí. Naozaj jednoznačne to škodí deťom, to je veľmi otvorene. Aj som to párkrát do novín povedala, moc ma za to nemilovali, ale toto je naozaj, že dieťa potrebuje hranice a bezpredmetnú lásku, to som už ukazoval, takéto každodenné zážitky, to keď dieťa má, je to fantastické pre neho, takýto keď ho takto otec, mama sprevádzajú. My sa toto snažíme spolu, teraz sme mali taký, že rok lepší vzťah, aj pán prezident nás podporil, tak mladí vyhlásili, aby sme mali lepšie vzťahy na Slovensku. To je to, čo zdôrazňujem. Toto, keď vytvoríme dieťaťu, to je záver taký nejaký pozitívny, toto budú deti šťastné, budú fungovať. To nás zdôrazňuje decka, všetky títo mladí sú decka, ktoré vyrastli v domovoch, v veľmi ťažkých podmienkach. Máme tam kňaza, ktorý vyrastol v detskom domove, máme riaditeľa detského domova, ktorý vyrastol v detskom domove. Všetci toto zdôrazňujú. A oni hovoria zaujímavú vetu, to povedal Lipton, to nepovedal kňaz, alebo nejaký básnik, alebo niekto to má také, ako by si povedal, také tie emočne to povedal. Toto povedal molekulárny biológ. On vie na molekulárnej úrovni dokázať, on preformuloval Darwina, že neprežijú najsilnejší, ale najmilovanejší. To je to, čo sa aj my kresťania hovoríme, že dať nové srdce tomu dieťaťu. Ako hovoríme, najlepšia pomoc dieťaťu je pomoc jeho rodine a trošku ešte také má zopár takých smiešnejších videí, to už mladí to vydržali. Ako to ilustrujeme deťom, keď im prednášam, to je kometa nad Krývaňom, Lomnickým štítom, prepáčte, to Lomnický štít tuším, ale to nám veríme, že nám prináša lepšie časy, keď to niekedy tak moc nevyzerá. Toto je taký obrázok, čo zhrňame, že niektoré veci, niektoré problémy si deti nevedia sami vyriešiť. Toto je. Druhé video nám ukazuje, že keď dieťaťu zoberieme lásku a prijatie, tak sa mu to takto rozsype. Pozrite sa, ako sa mu to rozsypalo. Toto video ukazuje, že nie všetci otcovia a mami vedia naplniť potreby svojich detí.
Toto video nám ukazuje, že niekedy človek v živote dostane problémy, za ktoré nemôže. Toto je také, keď sa mladým ukazuje, aby sa trošku tak ukázalo, čo sme vlastne hovorili. Toto je, že keď sme v samote, že samota nám tiež moc nepomáha, keď sme o samote, že toto je pekné video, že keď neodpustíme, tak opakujeme chyby jeden po druhom. Toto je video o tom, ako si máme navzájom pomáhať, pozrite sa. Toto video je to povzbudenie rodičom, lebo rodičia niekedy majú pocit, že už to nemá zmysel, takže my ich povzbudzujem, teraz za seba, že ich povzbudzujem, že napriek tomu to má obrovský zmysel. A naozaj to rodičovstvo je najfantastickejšia vec, čo ja táto vám teda ďakujem, že to robíte. A záverečné motto, to je tiež taký smiešnejší obraz, to si decka z domov vybrali také motto, že čo ťa nezabije, to ťa posilní, takže toto je... Čiže toto som chcel si tak dovolil vám povedať, vám oceniť samozrejme atmosféru, čo tu vy žijete, robíte, lebo naozaj Orava má zdravé korene, to chcem naozaj povedať. A samozrejme iné časti Slovenska, ale Slovensko má potenciál chrániť svoje deti, má potenciál, pretože v dneskej dobe zdôrazňujem, treba chrániť deti je politicky, treba chrániť deti je zákonne, ale rozhodujúce pre ne naozaj to prostredie, v ktorom žijú. Čiže toto je to najdôležitejšie, čo som povedal. Ďakujem za pozornosť, teším sa. Ospravedlňujem sa, nebudem moc dlho tu byť, lebo začíname tie mladých, to sa to volá cesta domov, ale veľmi pekne vám ďakujem a teším sa, že tu môžem takto s vami byť. Ďakujem mladým, mladšie, ďakujem deťom, že to takto počúvali až do konca. Aj keď to hovorím trošku bolo viac orientované na dospelých, lebo my dospelí sme tí zodpovední a máme chrániť naše deti. Ďakujem pekne. Profesor, ďakujeme vám úprimne za vaše slova, obrazom, aj ako čo ste vyjadrili v tejto prednáške. Ináč je to aktuálna téma. Vaše vystúpenie určite nás obohatilo, že ako môže jednotlivec, ale aj inštitúcie pomôcť deťom v dnešnej dobe. No vášeň, akou svoju prácu vykonávate, je inšpirujúca a motivuje pokračovať v snahe obhajovať práva detí v každodennom živote. Vážime si váš čas, ktorý ste nám venoval, i otvorenosť, akom ste sa s nami podelili o svoje poznatky, o svoje dlhoročné skúsenosti so zážitkami detí. Želáme vám veľa zdravia, úspechov v práci a veľa Božieho požehnania. Ďakujeme veľmi pekne. Môžeme tak na 15 minút na fáru ešte pozvať. Čiže v diskusii pokračujeme na fáre. Otvorím, nech sa páči a môžete sa stretnúť, spýtať, položiť konkrétnu otázku. A zatiaľ pripravíme šálku čaju. No, vynikajúce, takže tak to urobíme. Áno? Nech sa páči.